Čaute líčky, tu nejak ja čítam nové hry, ktoré sa už dneska je prvý deň, a dve hry už mám, čiže ja je to nejaká hra, to som začal v nejakých online hrách, aj nechci ťahovať. A máme tu nejakého začiatočníka level, a to je taký začiatočník level. Ja tomu nerozumiem. Super. Ďalší, to má koľko tu povstávať? Yes! A už tomu chápem. Dobre, začal som tomu chápať, lebo mi chýba myška. A preto som taký donútený hrať na tomto. Dobre to hrá celkom. Úplne vymakaná. Ale úplne parádna hra. Počkajte. Už je veľa. Takže som veľmi rád a som zavol do sluchačka a mikrofón, takže asi ste ho teraz nepočuli. Nevadí, sa opraví Foodshop, nemám dať Foodshop. Čo mám dať? Totože? Úplne hlavná hra to je. A to si ešte našimol. A inak ja sa chodím skoro každý deň na tieto online hry, ale to už ešte nevšímal. Asi je to veľa. Mikrofón preč. Kde ho mám dať? Ježiš. To čo je tak v Číne? Všime vlastne my sme v Číne. Aha. Dobre. Zabudol som, že to odohrávam v Číne. Oh my god. December. To oni tam majú december. A už som. Áno! Podarilo sa mi to tam dať! Yes! Takže nahrávame až tak 2 minúty. Takže cestu potrebujem. Sem. Tam nič. A sem. Nebo dobrá cesta. Sem. Ešte aj k tomuto domu. Aj takto ešte môžu prekladať. Majú na to právo. 119 je ešte veľa. Dobre, cestou som skončil. Better. To nemôžem dať. Sem to môžem dať. Alebo sem. No to je. Fucking chill. Oh. Ježiš, ja som buzerát. Čo to bolo? To má sňa. Ježiš. Ty kokso, ja som divina. A ešte som na videu, lebo ty kokos. Ježišmaria. To čo? O kosti
to kdo si? Takže, čo tu môžeme dať? Ďalší stromček, nič. Tuto, nech to zarastie. Teraz. Aha, super. Jak ma to poslúcha, ty kokos. Daj nejaký nový dom, nemôžeme. Mali 24, však mi to poviem len 4 a... Ty kokos. To je také nepremyslené, ja to hrá. Ale už som začal hrať, tak vás aj dohrám. Ale neviem, čo to robí, ty kokos, úplne retardovaná hra. Pozrieť na sem pomník, alebo čo to je. Pozrieť na cestu, to je dobré dať. Super. Yes! Aspoň čo si sa mi podarilo v tejto hre? Nie. Kokos! Aj, level complete! Olala, hihi! To na levely. Keď mi niekto povedal, že to je na levely, tak to robí hneď, ty kokos. Ej! Ideme na show! Next! Aha, to sa civilizácie, už chápem. Ah, chýba mi cesta. Poďme, tu. A dobrá muzika tu je. Ty kokšo. Ja som akýsi dobrý v stávaní. Ale musíme jedno vybúrať. To sa späť slúchatka, to sa nedá počúvať. Takže, pomník nebudem nikde stavať. Dám si tu dom. Pane, ak môžem. Yes! Aspoň čo si. Doček má, už to mám 3. Je farmu. Už tam mám iba 3. Well. Takto. Ale majú každý svoje. Far. Nič. Nič. Toho sem. Fucking chili tititis. Oh. Studňu. Yes, ale to nemali tak ďaleko. No. 16 už mám, výborne. To by sa ho pridala po 8. Fakt? 8, 16, 24, 32. A tak to bude taká ešte 50. Ešte je to za 35. Ešte je to za 35. Továrňa. Food shop. Nemám peniaze! Ježiš! Fucking cheaties. Takže... Pozaj. No, jaké peniaze by som tu mohol narobiť. No. Takže... Ak sa... To čo je? Run. To čo sa stalo? Takže ak sa toto video páčilo, hoďte like, ak sa toto video nepáčilo, tak hoďte dislike, čaute a komenty!